Co vás přimělo uvažovat o expanzi na český trh? Tak ten český trh podľa mňa pre Slovákov a akože ja to vždy tak vnímam, že to Československo a tá história, ktorú my spolu máme, je niečo, hej, ja to tak aj vždy zvyknem hovoriť, že tí Češi to sú takí naši bratia. A v podstate pre akýkoľvek biznis, ktorý sa deje na Slovensku, tak ten český trh je extrémne dostupný, pretože ad jedna kultúrne sme si veľmi blízki, jazykovo sme si veľmi blízki a zároveň aj to, ako ten štát funguje, teraz myslím procesne alebo biznisovo, tak je to veľmi, veľmi podobné. Takže my sme akoby už pár rokov dozadu vlastne začali samozrejme nejako organicky získavať nejaký biznis v Čechách, ale áno, keď ten biznis na Slovensku a ten trh slovenský má nejakú veľkosť a ono sa vlastne hovorí, taká ako keby metrika je, že síce ten slovenský trh je de facto o polovicu menší z pohľadu počtu obyvateľov, ale sa vlastne hovorí, že ten český trh je ako keby per capita aj z pohľadu biznisu 3-krát väčší. Hej, čiže nie je 2-krát väčší, ale 3-krát väčší. Čiže prirodzene aj keď si pozrieš vlastne nejakú mapu a pozrieš sa na to, že aké firmy sídlia v Prahe, tak častokrát sú to firmy, ktoré robia napríklad zastúpenie pre, povedzme, celú strednú Európu. A to prirodzene, ako tá naša firma rastie a chceme robiť veci, ktoré majú dosah a chceme robiť veci, ktoré nás akoby posúvajú vpred, tak logicky sa dostávaš k tomu, že chceš robiť možno nielen pre tie céry na Slovensku, ale chceš robiť pre tie matky v Čechách.